Príjemný dobrý deň všetkým. Vítam vás pri ďalšom webinári. Dneska si povieme niečo o krajinách Latinskej Ameriky a o príležitosti na nich. Takže som veľmi rád, že tento webinár vznikol z podnetu viacerých klientov, ktorí sa pýtali na možnosť nejakého investovania, nejakých viacerých informácií o tomto regióne. A preto by som privítal, ak by hocikto z vás mal nejaký nápad na nejakú zaujímavú tému, ktorú by sme mohli rozpracovať na webinári, nemusí sa to vôbec týkať akciového trhu alebo nejakého iného trhu, môže sa to týkať napríklad nejakého spôsobu nazerania na trh alebo možno aj niečoho úplne iného, ako sú napríklad nejaké alternatívy k energiám, ako sme to mali napríklad webinár o Fukushime. Akýkoľvek podnet bude pre nás veľmi dôležitý, aby sme vedeli vlastne, čo vás ako klientov zaujíma, čo vás ako ľudí, ktorí sa zaujímajú finančné trhy, máte nejako vo svojom hľadáčiku. Takže dneska to bude Latinská Amerika, takže povieme si určite veľa zaujímavého, ale hneď by som vás na úvod chcel pozvať aj na budúco týždňový webinár, ktorý by mal byť o ECB, nakoľko vlastne v štvrtok bude rozhodovať ECB o menovej politike, takže tento webinár bude tiež veľmi zaujímavý. Predtým, než začneme, ale nasleduje klasické upozornenie o tom, že všetko to, čo si tu hovoríme, má informačný charakter a nemá to byť považované za žiadne odporúčanie na nákup alebo predaj nejakého finančného aktíva. Zároveň upozorňujeme na to, že obchodovanie môže byť rizikové, hlavne ak je robené na páku. Takže začal by som prvým slajdom. Jednoducho Latinská Amerika ako taký región je, čo sa týka populácie, oveľa menší než Čína. Vidíme tu na týchto štatistikách, že tam žije približne 570 miliónov ľudí oproti 1,35 miliardy ľudí v Číne, ale popri tom HDP za rok 2010 bolo v Latinskej Amerike o niečo vyššie než v Číne. To znamená, že tieto ekonomiky majú vyššie HDP per capita ako v Číne. To znamená, že sú trošičku už viac rozvinuté. Samozrejme ťahajú to krajiny ako Mexiko a Brazília, ale určite tu zohráva svoj vplyv aj výmenné kurzy, nakoľko tie skresľujú tieto štatistiky tým, že tieto meny sú respektíve pomaly posilňujú voči doláru, miesto toho čínsky yuan až tak príliš neposilňuje, takže v dolárovom vyjadrení sú tieto štatistiky trošičku skreslené. Stále ale chcem poukázať na to, že sa tu bavíme o veľmi silnom regióne, kde je veľmi silný potenciál ďalšieho ekonomického rastu. Najväčším ťahuňom tu je vlastne Brazília, ktorá ako taká patrí do skupiny BRIC, to znamená skupiny, ktorú tvorí Brazília, Čína, Rusko a India, teda krajiny, ktoré majú najvyšší potenciál ekonomického rastu. Takže tento región ako taký tiež patrí medzi emerging markets, ale celkovo ako taký má veľmi veľký ekonomický potenciál a práve preto sa mu aj venujeme. Skončil nám rok 2010, ten bol znamení veľmi silného rastu. Ten dosiahol približne 6% a jeho hlavné dôvody bolo zlepšenie terms of trade. Nie je príliš známy pojem, ale mnohí tí, ktorí sledujete makroekonomický kalendár z Nového Zélandu, tak viete, že tento pojem býva často zverejňovaný, myslím, že mesačne, a hovorí o vzťahu medzi cenou exportu a importu. Pokiaľ krajina viac exportuje a tá cena exportu stúpa v porovnaní s importom, zlepšuje to veľmi dobre jej štatistiky, hlavne obchodnej bilancie. Dobre vieme, že obchodná bilancia, respektíve jej prebytok, vstupuje pozitívne do HDP. Takže práve tento faktor vplýval na to, že ekonomický rast v roku 2010 bol veľmi silný. Celkovo v regióne až 50% exportu tvoria komodity, čo je na jednej strane pozitívne, na druhej strane negatívne, pokiaľ jednoducho dôjde k nejakému výraznému poklesu komodít, ako sme to napríklad videli v období 2008-2009, kedy ekonomický rast v tomto regióne výrazne prepadol. A ďalšou podporou ekonomického rastu bol aj veľmi veľký prílev kapitálu z zahraničia, ktorý podporuje ekonomický rozvoj, tým vlastne, že úvery sa stávajú lacnejšie, môže pokračovať úverová expanzia a jednoducho celá táto ekonomika dokáže fungovať na základe dlhu, podobne ako to vidíme vo väčšine ostatných ekonomík. Zároveň uvoľnená fiškálna politika a zatiaľ len veľmi pomalé utesňovanie monetárnej politiky tiež pomáhali ekonomike tým, že
nie všetky, ale časť krajín tvorí, respektíve volí na podporu ekonomiky aj fiškálnu politiku, povieme si, ktoré áno, ktoré nie, a zároveň to utesňovanie menovej politiky kvôli narastajúcej inflácie zatiaľ len veľmi pomalé, a bude to témou pravdepodobne roka 2011, o čom si vlastne aj povieme. Takže rok 2011 by mal byť rokom konsolidácie, ako som hovoril, už ten ekonomický rast z tempa 5,8% v roku minulom by mal spomaliť do pásma 4 až 5%. Samozrejme, že tu tie odhady sú rôzne, sú banky, ktoré sú skôr v rámci toho niekde stredu, napríklad myslím, že to bola Credit Agricole alebo Morgan Stanley, a sú banky samozrejme, ktoré sú aj výrazne bičie, napríklad Deutsche Bank, tu je poznáme z toho, že má ten svoj najvyšší cieľ pre index S&P 500, očakáva, že ten pôjde úplne blízučko k historickým maximám. Čo by malo podporovať túto konsolidáciu je hlavne inflácia, ktorá v týchto ekonomikách rastie. Je to veľmi veľkým problémom a inflácia ako taká sa môže stať tým problémom nabaľujúcej sa gule. Práve preto centrálne banky začínajú pomaly v regióne zasahovať voči inflácii. Tiež si povieme, ktoré sú to. Takže inflácia by mala byť jedným z tých faktorov, prečo ten ekonomický rast spomalí, ale určite sa nezastaví, a vidíme, že rast 4 až 5% je naozaj veľmi silný. To, čo sa ale deje, hovoríme o tom, že vlastne ekonomika spomaluje, krajiny potrebujú sa brániť voči nadmernej inflácii, čo ale vyvoláva tlak na posilnenie ich mien. A to, čo som tu spomenul, je trilema makroekonomickej politiky. Na chvíľku trošku zablúdim k niečomu, čo je trošičku teoretického charakteru, ale veľmi dôležité. To je vlastne táto trilema. Trilema je vlastne rozhodnutie sa medzi troma možnosťami. V tomto prípade si ale nevyberáme jednu, ale vždy len dve. To znamená, politici, či už centrálni bankári, ale celkovo aj vláda, sa vlastne musia rozhodnúť medzi troma dilemami. Jednou je fixný výmenný kurz, druhou je nezávislá menová politika a tretia je mobilita kapitálu. Čo nám vlastne tieto veci hovoria? Mobilita kapitálu hovorí, že krajina má otvorený účet, kapitálový účet, a bez problémov môže prijímať kapitál a zároveň ho aj vyváža, takže nie je zabranené pohybu kapitálu. Druhým tým vrcholom tohto trojuholníka sú výmenné kurzy. Pokiaľ chce mať krajina výmenné kurzy, tak musí odpustiť buď do tejto mobility kapitálu, alebo od nezávislej monetárnej politiky. To, čo vlastne tieto krajiny volia, je nezávislá menová politika, nakoľko chcú bojovať s infláciou, ale zároveň kvôli prílevu kapitálu chcú zachovať, respektíve nechcú mať fixné výmenné kurzy. Dobre vieme, že väčšina z týchto mien je voľne obchodovateľná, samozrejme v nejakom pásme, ale nie sú tie kurzy fixované. Tým pádom strácajú kontrolu nad mobilitou kapitálu a teda čelia tlaku tzv. Hot money, horúcich peňazí, ktoré smerujú do týchto ekonomik. Na rozdiel od toho napríklad Čína sa rozhodla, že svoj menový kurz zafixuje, to znamená má fixný kurz oproti doláru, má nezávislú menovú politiku, ale neotvorila svoj kapitálový účet a teda nie je tam dovolený prílev kapitálu. To je práve jeden z dôvodov, prečo sa z čínskeho juanu nemôže tak skoro stať rezervná mena, nakoľko ostatné subjekty nemajú možnosť, ako môžu prijímať kapitál alebo respektíve ako môžu získavať juany z trhu. Takže toto je jeden z tých dôvodov, prečo vlastne nie je možné vybrať si všetky tieto tri vrcholy zároveň. A napríklad taká Brazília má kapitálovú mobilitu, teda má teda Brazília má nezávislú menovú politiku, dovoluje voľný pohyb kapitálu, ale teda sa vystavuje riziku zvýšenia svojho menového kurzu. Takže to je niečo, čo je veľmi dôležité z hľadiska nazerania na makroekonomické politiky jednotlivých krajín, tým pádom, že nemôžu získať výhodu zo všetkých týchto troch politík. Takže toto je vlastne jedna z tých hlavných tém, ktorá sa týka emerging markets. Poďme teda pokračovať k téme o Latinskej Amerike. To, čo by tiež malo podporovať
Tieto ekonomiky v roku 2011 by mali byť vysoké ceny komodít, ako sme už spomínali, 50% ich exportu tvoria komodity. Rast v Ázii je stále naozaj silný a zároveň finančné trhy sú napumpované likviditou, ktorá by sa tiež mala dostávať aj do komodít a tým pádom tie terms of trades pre tieto ekonomiky by sa mali zvyšovať a tým pádom by mal ten rast síce spomaliť, ale naďalej ostať vysoký. Ďalším bodom je fiškálna politika, ktorá by mala prejsť z výrazne uvoľnenej na neutrálnu, nakoľko tieto krajiny síce majú veľmi nízke dlhy, ale nemôžu si dovoliť nejakú rozšafnosť a tým pádom nemajú už nejakú možnosť dodatočne podporovať ekonomiku. Táto v podstate už ani nepotrebuje, takže táto podpora sa trošičku z tohto trhu stratí. Ale celkovo jednoducho tá menová politika, respektíve fiškálna politika, ostane uvoľnená. Tým najväčším problémom je menová politika, nakoľko viaceré z krajín by mali zvyšovať sadzby, to sa týka napríklad Mexika, ale hlavne Brazílie, ktorá by mala zvyšovať úrokové sadzby. A ten rozsah, akým sa budú zvyšovať úrokové sadzby, bude závisieť hlavne na tom, aká rýchla bude inflácia, aký rýchly bude rast cien na ekonomickom raste, pretože ak by ekonomický rast výraznejšie spomalil, tak určite nepríde k nejakému výraznému zvyšovaniu sadzieb a zároveň to bude závisieť aj od tempa posilnenia meny. Dostávame sa teda ešte predtým, tu mám tabuľku o tom, ktoré vlastne krajiny sú v Latinskej Amerike ekonomicky najsilnejšie. Vidíme, že číslom 1 je Brazília s ekonomickým, respektíve s objemom HDP 2,1 bilióna dolárov. To znamená naozaj výrazný a teda silný ekonomický rast a vidíme, že z toho regiónu, ktorý tu máme, tvorí približne tretinovú časť, takže vidíme, že je vlastne hlavným tým ťahuňom ekonomického rastu a pokiaľ pri Brazílii príde nejakým výraznejším pohybom pri ekonomickom raste, tak vlastne zasiahne to celý región, nakoľko ten podiel je tam naozaj výrazný. Druhou najsilnejšou ekonomikou je Mexiko s približne trojštvrtinovým ekonomickým rastom a nasleduje Argentína, Kolumbia a Venezuela. Keď sa pozrieme na HDP per capita, vidíme, že tie ekonomiky sú približne rovnako silné. Nie je tu nejaká veľká disproporcia ako napríklad v Európskej únii, kde vidíme, že jednoducho tie rozdiely sú naozaj markantné. Čo sa týka ekonomického rastu, tak ten je nad úrovňou 5%, teda v roku 2010 bol nad úrovňou 5% pre väčšinu týchto ekonomík, ale vzhľadom na to, že do celého regiónu patrí oveľa viac krajín, tak ten výsledok skončil trošičku silnejší a nie ako priemer 2,4, ale ako sme si už spomínali, teda 5,4 a teda 5,2, ale na trošičku vyššej úrovni 5,8. Čo sa týka najsilnejšieho HDP per capita v dolárovom vyjadrení, tak ten má Argentína, ale vidíme, že Chile a Mexiko sú veľmi blízko týmto úrovňam. Takže krajina, ktorá má z tohto dá sa najväčšie doháňať, je Brazília a práve o tejto krajine si povieme určite aj viac v nasledujúcich slajdoch. Ako som už hovoril pri tej trileme, krajiny majú uvoľnené menové politiky a teda uvoľnené svoje meny, a ktoré sa vystavujú nejakému výraznejšiemu zhodnoteniu. Táto tabuľka zobrazuje meny hlavných šiestich krajín regiónu a ich zmeny od roku 2005. Vidíme, že ten najsilnejší rast zaznamenal brazílsky real. To kvôli tomu, že táto krajina patrí medzi favoritov na akciovom trhu a zároveň jednoducho je dobre pozicionovaná oproti komoditám a práve voči Brazílii nastáva jednoducho ten najvýraznejší pohyb z týchto mien, kedy vlastne real posilňuje najviac. To, čo sa vlastne stalo, bolo aj, že Brazília musela intervenovať voči svojej mene a
Montega, myslím, že to bol vtedy teda minister financií, teraz nie som si istý, ale povedal jednoducho, že tu máme naozaj menovú vojnu a bol jedným z prvých naozaj vysoko postavených politikov, ktorý upozornil na to, že tá menová vojna, ten currency war naozaj existuje a že v podstate tá situácia, ktorá je na trhu, tá situácia konkurenčných devalvácií je naozaj veľmi vážna. S týmto rastom svojich mien, ale tieto ekonomiky aj strácajú konkurencieschopnosť a o tomto syndróme sa zvykne hovoriť ako Dutch disease, teda o holandskej chorobe. A tá je vlastne podporená históriou a to tým, že v polovici 20. storočia sa v Holandsku našli obrovské náleziska zemného plynu a vlastne tým, ako sa krajina preorientovala z nejakých klasických odvetví, ako je priemysel a poľnohospodárstvo na ťažbu zemného plynu, tak vlastne aj mena pokračovala v posilnení, nakoľko mali z toho veľmi vysoké zisky, ale to, čo sa stalo, bolo, že vlastne tá ekonomika nakoniec stratila akúkoľvek inú oporu a vlastne táto silná mena spôsobila, že tieto ostatné odvetvia úplne odchádzali, pretože sa stali nekonkurencieschopné a vlastne mena nakoniec oslabila. To znamená, že tá silná mena vlastne privodila nejaký pád tejto krajiny v následujúcich obdobiach. Takže toto je vlastne dôvod, prečo sa tieto ekonomiky bránia voči prílišnému zhodnocovaniu svojich mien. Takže je to niečo, čo je fundamentálne aj odôvodnené, prečo sa tieto ekonomiky boja prílišného zhodnocovania svojich mien. Okrem toho, že majú problémy so silnými menami, majú problém aj s infláciou. Vidíme, že tá ostáva veľmi silná práve v Brazílii. A následne je rovnako aspoň podobne silná v Mexiku. A tie krajiny, ktoré majú trošičku menší problém s infláciou, je Chile, Kolumbia a Peru. Stále je ale tá inflácia značne silná. Keď sa pozrieme na ten predchádzajúci trend, tak vidíme, že tá inflácia dosahovala štandardne tie úrovne okolo 4%, respektíve vyššie. To znamená, že ten problém s infláciou je dlhotrvajúci a je len málo pravdepodobné, že príde k nejakej stabilizácii cien na úrovni niekde cieľa ECB, teda možno na úrovni 2% v týchto krajinách, pretože ten ekonomický rast je stále veľmi silný a je veľmi málo pravdepodobné, že tá inflácia by naozaj sa stala niekde nejakou stabilnou v regióne ako takom. Určite sú tu aj nejaké výnimky, o tých si určite povieme. Začal by som teda prezentáciou jednotlivých týchto krajín. Na úvod je to Brazília, teda najväčšia ekonomika regiónu. Tá získala veľkú podporu v tom, že majú novú prezidentku, je to žena Dilma Rousseffová, ktorá jednoducho garnitúra je proreformne orientovaná, v trhmi je prijatá jej vláda veľmi dobre. Brazília je teda už, ako som spomínal, najsilnejším ťahuňom ekonomického rastu v regióne. To sú samozrejme pozitíva, ale je tu aj nejaké rizika. Tým prvým rizikom je hlavne rastúca inflácia, o ktorej sme si hovorili, že jednoducho pokiaľ bude centrálna banka pristupovať k boju s infláciou, tak určite to nebude príliš podporovať akciový trh. Druhým, ale takým veľkým rizikom, ktorý možno vieme aj využiť a práve toto je možno ten dôvod, prečo sa budem venovať dneska najviac Brazílii, je možnosť vzniku bublín. Ako sme si ukazovali, ten prílev špekulatívneho kapitálu bude pravdepodobne veľmi veľký a jednoducho krajina ako taká zaznamenáva oveľa väčší prílev kapitálu, než by inak mala mať kvôli tomu, že má vlastne prebytkový bežný účet a jednoducho zároveň aj rastie import. To znamená, že
tá situácia z hľadiska tých medzinárodných financií pre Brazíliu už možno nevyzerá až tak veľmi dobre, ale to, čo sa môžeme vidieť, je práve tento rast špekulatívneho kapitálu. Možno práve preto pristupuje Brazília k tomu, aby zastavila tento prílev a robí rôzne intervencie na tomto trhu. Zatiaľ sa im to ale príliš nedarí. Objavujú sa správy jednoducho, že v Brazílii by mohla vzniknúť bublina na akciách a hlavne na realitnom trhu. Zatiaľ tie akcie tomu nenaznačujú, ale práve to je možno nejaká tá budúcnosť, kedy by akcie a to ich ohodnotenie mohlo nejako výraznejšie vzrásť. To, čo by to malo podporiť, je hlavne Olympiáda v roku 2016, ktorá bude v Rio de Janeiro. V Rio de Janeiro, teda v tom známom meste, ktoré známe karnevalmi, takže Brazília a brazílsky akciový trh je práve náchylný na tieto bubliny. Je možné jednoducho využiť tento trh na špekulovanie, hlavne čo sa týka akcií venujúce sa realitnému trhu. Ja som pozeral na Sexotradery, tí hlavní stavitelia sa žiaľ nedajú obchodovať cez túto platformu, respektíve ich ADR-ka, teda akcie, ktoré sa obchodujú v Spojených štátoch, Saxobanka neponúka. Stále je tu ale veľmi veľa iných akcií, ktoré sú zatiaľ atraktívne a ohodnotené, ale aj veľmi pravdepodobné, že v budúcnosti po prílave toho kapitálu budú tie ohodnotenia oveľa vyššie. To, čo je ale samozrejme rizikom, je, že v prípade toho, že sa tam obrovské množstvo toho kapitálu nahrnie, tak zrazu môže nastať ten opačný tok. Teda ten kapitál sa bude veľmi rýchlo snažiť utiecť. To sme mohli vidieť, napríklad tu vidíme brazílsky real, ako výrazne oslabil behom extrémne krátkej doby a tento vlastne pohyb zaznamenali všetky tieto meny. Takže dobre sme to videli aj na krosoch, ako je Audi EPI, USD EPI alebo hoci ktoré iné jenové krosy. Pokiaľ jednoducho nastane nejaký útek, tak sa to jednoducho prejaví a investori sa snažia akýkoľvek kapitál stiahnuť odvšadiaľ. A práve tu sa vystavujeme riziku pri nejakých dlhých pozíciách, že jednoducho, ak sa takéto niečo stane, tak jednoducho sme vystavení negatívnemu efektu takéhoto toku kapitálu. To, čo je teda dôležité, je uvedomiť si, že inflácia rastie v krajine a krajina začína evidovať nejaký výrazný nárast špekulatívneho kapitálu, ktorý nie je charakteru teda priamých zahraničných investícií, ale skôr tých portfóliových investícií, a to znamená, že investori začínajú špekulovať na to, že akcie budú naďalej rásť, dlhopisy budú stúpať a tak ďalej. Respektíve dlhopisy budú len stúpať v určitej miere, samozrejme, že pokiaľ bude zvyšované úrokové sadzby, čo je tlačí skôr dlhopisy nadol, ale jednoducho začínajú špekulovať na to, že aktíva tam budú zhodnocovať sa a hlavne by to malo byť zvykatá pravdepodobnosť bubliny na realitnom trhu. Takže Brazília zatiaľ veľmi zaujímavá krajina. Uvidíme, ako sa jednoducho situácia vyvinie ďalej. Poďme si povedať niečo o ďalšej krajine. Je to Mexiko. Je to krajina, ktorá je veľmi závislá na raste Spojených štátov, podobne ako napríklad severný sused Spojených štátov, Kanada. Teda obidve tieto ekonomiky sú výrazne exponované voči tej najväčšej ekonomike sveta, teda Spojených štátoch, Spojeným štátom. Čo sa týka Mexika, až 50% exportu krajiny smeruje hlavne do Spojených štátov. Tie najväčšie odvetvia, ktoré v krajine sú a ktoré sú práve vystavené Spojeným štátom, sú automobilky, elektronika a turizmus. Obrovský prílev kapitálu do krajiny prinášajú práve americkí turisti, ale zatiaľ nejaký efekt nejakého špekulatívneho nárastu alebo podobných špekulatívneho nárastu aktív zatiaľ v Mexiku nie vidieť. Mexiko ako také má celkom dobré parametre, čo sa týka makroekonomického rámcu. Vidíme tu tie dáta, nezamestnanosť je veľmi nízka, dosahuje 5,4%, aj keď dobre vieme, aké sú na tom štatistiky v Spojených štátoch, keď je tá reálna nezamestnanosť asi dvojnásobne vyššia, tak v tomto prípade môže byť ten násobok aj oveľa vyšší, takže tá reálna nezamestnanosť tam môže byť vyššia. Pozitívne vyzerá aj nízky vládny dlh, vidíme, že dosahuje len 28% HDP a pozitívom je aj len mierne deficitný bežný účet, nakoľko Mexiko viac stále, aj keď má silný export, tak stále viac importuje ako exportuje.
To, čo sú ale hlavné rizika, je tam to poradie, by malo byť skôr opačné. Hlavným rizikom je vysoká kriminalita, dobre vieme o vojnách drogových kartelov v krajine a tak ďalej, ktoré nevyvolávajú príliš pozitívny efekt na medzinárodnom trhu a tá atraktivita Mexika na trhu nie je až taká vysoká. Druhým problémom je nízka schopnosť vyberania daní. Je to niečo podobné, čo spojená nádoba s tým prvým bodom, nakoľko je tam jednoducho veľmi vysoká šedá a čierna ekonomika, ktorá ale jednoducho nedokáže byť zdanená. Tá schopnosť vlády jednoducho podporiť ekonomiku alebo respektíve rozbehnúť nejaké reformy je práve obmedzená tou schopnosťou vyberania daní. Možno aj práve preto je ten vládny dlh taký nízky. A z hľadiska nejakých štrukturálnych reforiem sa očakáva zmena až po voľbách, ktoré prebehnú v roku 2012. Inak pripomínam, že budeme pri viacerých krajinách hovoriť o tom, že v blízkom období budú voľby, takže je to jeden z tých faktorov, ktoré by mohli pozitívne ovplyvniť trh v týchto krajinách. Mnohí si možno pamätáte, myslím, že to bol rok 2008, kedy boli voľby, rok 2009, kedy boli voľby v Indii a ten akciový trh tam behom pár dní naozaj vrastolo desiatky percent. Takže ak nejakej takej pozitívnej zmene príde v jednej z týchto krajín, tak by sme mohli teoreticky vidieť rovnako silný rast. Ako už bolo uvedené v tej tabulke porovnávajúcich regióny, veľmi silným adeptom na pokračovanie silného rastu je aj Argentína. Minulý rok dosiahol ten rast 8,5%. Krajina má prebytok bežného účtu, má aj primárny prebytok štátneho rozpočtu, to znamená, že rozpočet je prebytkový pred nákladmi na financovanie štátneho dlhu, ktorý jednoducho tiež tvorí značnú časť výdavku, ale to sa týka hlavne toho primárneho rozpočtu. To je niečo, čo vlastne musia výrazne dosahovať krajiny PIX, keď chcú jednoducho znižovať pomer dlhu k HDP, nakoľko musia znižovať tie výdavky, ktoré sú pred výdavkami na splácanie dlhu. Takže toto je samozrejme veľký problém. Argentina má tú výhodu, že tento prebytok už má a zároveň klesá aj celkový vládny dlh. To, čo sú tu ale rizika, je v prvom rade vysoká inflácia, nakoľko jednoducho vieme o tom, že tam bola hyperinflácia a celá ekonomika je jednoducho napojená na infláciu a keď inflácia rastie, keď ceny rastú, tak to celú ekonomiku ťahá stále ďalej a ďalej a jednoducho je to nejaký zaciklený systém, z ktorého nie je len tak ľahké uniknúť. Preskočím na ďalší slajd. Pozrieme sa na to, ako vlastne infláciu má Argentína. Problémom je, že tam jednoducho nie je nejaký naozaj skutočne dôveryhodný indikátor inflácie. Tento index inflácie s názvom INDEC bol vypracovaný Medzinárodným menovým fondom, aby jednoducho bolo možné aspoň nejakým spôsobom sledovať infláciu. Tento index sa pohybuje približne na úrovni 10%, čo je už dosilná inflácia, ale tie neoficiálne údaje, je to nejaký Muñozov index, tak ten je vlastne niekde na úrovni 25%. To znamená, že toto je inflácia už naozaj veľmi vysoká a práve toto je jeden z tých hlavných problémov Argentíny, jednoducho vysoká inflácia. Zdá sa, že tá ekonomika sa stále ešte z toho svojho problému s infláciou nedostala. Čo sa týka, prečo je tam vlastne tá inflácia stále taká vysoká, tak okrem toho, že tá ekonomika je už nabaluje sa jednoducho stále tá inflácia, ťaha sa pred sebou, sú tam vysoké inflačné očakávania, myslím, že to bola Credit Agricole, sú tie inflačné očakávania niekde na úrovni 30%. To znamená, všetci už počítajú s infláciou a je veľmi ťažké vybiť tieto inflačné očakávania. Infláciu ale podporuje všetko, je to silný ekonomický rast, stále expanzívna fiskálna politika. Povieme si, prečo môže byť stále expanzívna a zároveň nečinná centrálna banka, ktorá jednoducho nemá tú dôveru a nemajú tam žiadneho takého walkera, ako bol v 80. rokoch vo Fede, ktorý dokázal jednoducho zastaviť infláciu. Myslím, že to boli 70. a 80. roky niekde tam. Zastaviť jednoducho nabalujúcu sa infláciu a tie vysoké inflačné očakávania. Prečo môže byť vlastne tá fiskálna politika stále expanzívna? Dôvodom je závislosť príjmov v rozpočte
od daní z exportu soje a ropy, pretože Argentina má tiež ropu a je to vlastne obrovská krajina, kde sa pestujú komodity, hlavne teda poľnohospodárske komodity, jednou z nich je aj soja a vlastne vďaka príjmom z exportu týchto komodít má ekonomika, teda má vláda zdroj na to, aby mohla financovať ekonomiku, aby mohla naďalej ju stimulovať a tlačiť tam peniaze. Rizikom, ktoré tam aj je, je to, že vlastne zahraniční investori stále nezískali stratenú dôveru v krajinu, aj keď tu jednoducho sú kroky na to. Myslím, že tam majú prezidentku a táto prezidentka sa snaží o to, aby boli reštrukturalizované staré dlhy, chce sa snažiť o ich splatenie, pretože veľká časť neakceptovala default, ale jednoducho stále bojujú s Argentínou a chcú za to, aby tieto dlhy boli vyplatené a jednoducho toto konanie stále trvá a dovtedy jednoducho, kým to neprebehne, nezíska jednoducho Argentína prístup na kapitálové trhy a toto je niečo, čo aj vlastne vyvoláva nejakú nepríliš pozitívnu náladu investorov ani k akciovému trhu, takže nie je to príliš zaujímavý trh pre investorov. V tejto ekonomike budú tento rok voľby. Očakáva sa celkovo mierne zlepšenie, ale dôležité je zlepšenie práve v centrálnej banke, ktorá jednoducho je nečinná a nerobí nič s vysokou infláciou. Takže pozrime sa na ďalšiu z týchto ekonomík, jednou Chile. Je to krajina, ktorá bola zasiahnutá silným zemetrasením zo začiatku roka 2010. A vzniká tam vlastne potreba obnovy tejto ekonomiky. Tie škody, ktoré zemetrasenie vyvolalo, sa odhadujú približne na 16% HDP. Je toto číslo približne 30 miliard dolárov, čo vôbec nie je málo, ale krajina sa začala pripravovať na nejaké problémy, alebo respektíve začala si šporiť na akékoľvek nejaké negatívnu situáciu tým, že má fond devizových rezerv, ktorý je v objeme 11 miliard dolárov a tento kapitál sa vlastne chystá použiť na obnovu ekonomiky. Nemusí si teda nejako výrazne sa zadlžovať, tretinu peňazí má vlastných zdrojov, má veľmi dobré verejné financie, vidíme tu ten neskutočný údaj, pomer dlh HDP dosahuje 6% a rating tejto krajiny sa pohybuje v pásme od AA- po A, to znamená, že 2Ačka, čo je jednoducho veľmi, veľmi silný rating, takže je vidieť, že krajina dôveru investorov má jednoducho zdroje na to, aby mohla financovať svoju obnovu, takže je to jedna z tých najsilnejších, respektíve najstabilnejších ekonomík vôbec. Zároveň veľmi dobre hodnotená aj politická situácia. Svetová banka ohodnotila politickú situáciu v regióne na úrovni Francúzska, čo znamená, že je to považované za veľmi, veľmi dobrú krajinu s veľmi dobrým veľmi dobrou vnútornou politikou. To, čo je ale problém, je ekonomický rast, ktorý je závislý na exporte ropy. Tento menší graf ukazuje, koľko percent celkového exportu tvorí meď. Vidíme, že aktuálne to je približne na úrovni medzi 50-60%, ale skôr v tom vyššom čísle, čo vôbec nie je dobré, pretože ak by náhodou meď skorigovala, tak to bude mať dosť negatívny dopad na túto ekonomiku. Zatiaľ ale v tomto nie je problém. Chile ako také pokračuje v ťažbe tejto komodity. Zemetrasenie nejako výrazne neovplyvnilo túto situáciu, takže čílska ekonomika by ďalej mala profitovať z exportu tejto komodity. Samozrejme, ale na druhú stranu je to veľké riziko, pretože to je jednostranne orientovaná ekonomika, takže stále treba sa mať na pozore pred touto ekonomikou. Zaujímavou z pohľadu komoditných investorov môže byť aj peruánska ekonomika, teda ekonomika Peru. A tá je tiež závislá na exporte komodít, pre niekoho to samozrejme môže byť zaujímavé. A tu je pekne vidieť tá
štruktúra exportu ku koncu tretieho kvartálu. Vidíme, že najviac to bola meď, nasledovalo zlato, na menších úrovniach zinok, olovo, iné materiály, majú aj ropu, exportujú ryby a tradičný export, teda respektíve iný export než komoditný, tvoril približne, ak na to pozerám, asi 20%, 20-25% exportu, čo znamená, že vôbec nie nejakú vysokú úroveň. To znamená, peruánska ekonomika je podobne orientovaná ako ekonomika Chile, teda jednostranne hlavne na komodity. Samozrejme, tá meď tu tvorí trošičku nižší objem a ekonomika je diverzifikovaná, ale stále to predstavuje trošičku riziko pre investorov. Čo sa týka ekonomického rastu, tak ten je veľmi silný a dosahuje 8,8%, a popri tom aj ekonomika nízku mieru inflácie, dosahuje len 21%, teda niečo nie príliš typické pre krajinu Latinskej Ameriky. Problém je ale veľmi vysoká dôchodková nerovnosť a rozloženie spoločnosti ako takej, keď na jednej strane tu máme primorské oblasti, ktoré, alebo respektíve mestá, ktoré sú veľmi, veľmi dobre na tom, a na druhej strane sú tu horské oblasti, kde jednoducho je tá úroveň populácie veľmi nízka. Z ostatných krajín regiónu sú tu dve, Kolumbia a Venezuela. Kolumbia tam má svoj teda zaujímavý exportný artikel, ale popri tom nepríliš známom, teda nepríliš preslávenom, v tom dobrom slova zmysle, je tu samozrejme energetika, ťažba nerastných surovín, teda hlavne základných a drahých kovov, a nakoniec aj poľnohospodárstvo. Znamená, že je to krajina, ktorá je všestranne orientovaná. To, čo ale problém je, podobne ako pri Argentíne, zatiaľ nemá dôveru investorov, ale čaká sa, že po 10 rokoch, počas ktorých nemala investičný rating, by mala krajina získať svoj investičný rating. Dôležité je ale sústrediť sa na reformu verejných financií, nakoľko tie nie sú príliš v poriadku, a na zabezpečenie bezpečnosti, pretože tá úroveň násilia je oveľa vyššia než v Mexiku a myslím si, že najvyššia, aspoň teda z tých štatistík, ktoré som mal k dispozícii, najvyššia v celom regióne. Takže toto je niečo, čo bude u investorov vyvolávať stále veľké obavy. Osobitným prípadom je Venezuela. Dobre vieme, kto je tam na čele, že jednoducho stále je tam riziko znárodnenia, stále je tam riziko toho, že situácia sa môže zhoršiť, že tam jednoducho nepríde k nejakým reformám. Krajina dosahuje za posledných 30 rokov rast približne len 2% ročne, čo vôbec nie je silné číslo vzhľadom na to, že exportujú ropu, a určite ak by sme odpočítali ropu a ropný sektor, tak jednoducho ten potenciál tej ekonomiky, respektíve ten rast, by mohol byť dokonca asi aj záporný. Takže nie je to jednoducho krajina, ktorá je atraktívna na investovanie, hlavne pod súčasným vedením Cháveza. Takže nie je to jednoducho jeden z tých trhov, ktorému sa dnes budeme venovať. Čo je ale veľmi zaujímavé, má obrovské energetické bohatstvo, ktoré nespočíva v rope, ale v ropných pieskoch, ktoré má aj Kanada, ale v tomto prípade ide o oveľa, oveľa väčší objem týchto ropných pieskov, ktoré sa dajú v prípade naozaj tej núdze a vysokých cien ropy niekde možno nad 150 dolármi bez problémov použiť na ťažbu ropy. Určite nebude krajinu ako Venezuela, rozvojovú ekonomiku, zaujímať nejaké znečistenie životného prostredia, takže dá sa čakať, že naozaj, ak by sa situácia nevyvinula dobre, čo ešte trošku odbočím, podľa viacerých bank, či už to bol Goldman Sachs, Morgan Stanley alebo Bank of America Merrill Lynch, sa čaká, že niekde okolo roku 2014 už OPEC nebude mať nadbytočnú kapacitu, teda nebude už žiadna nadbytočná kapacita Saudskej Arábie, pretože toto je tá krajina, ktorá tú kapacitu má, aby mohla jednoducho vyrovnávať nejaké šoky, čo sa týka cien, skôr ponuky ropy. Jednoducho môže sa stať, že zrazu tej ropy už dosť nebude. Dobre vieme, že Rusko a jeho output nedokáže jednoducho len tak prelomiť tie predchádzajúce úrovne a postupne asi bude klesať, takže
Je tu možno, že Kanada a práve Venezuela ako krajiny, ktoré majú obrovské ropné piesky, by mali profitovať z tohto vývoja. Samozrejme, že je tu téma aj zemný plyn, a hlavne teda skvapalnený zemný plyn, ktorý by mohol byť nejakou alternatívou voči rope, ale tiež sa nedá jednoducho zemný plyn použiť na, v tom, na výrobu nejakých potrebu iných derivátov na umelé vlákna a tak ďalej. Jednoducho ropa ako taká je stále veľmi potrebná pre svet v aktuálnej podobe. Takže skončil by som prvú časť, navrhujem prestávku, nejakú 5 minútovú a po prestávke budeme pokračovať. Takže ak by ste mali nejaké otázky, či už k Latinskej Amerike, k akciovému trhu, alebo sa chcete len baviť medzi sebou na, o eurodoláre, takže pokojne, nech sa páči, ten chat je tam na to, takže prihlásim sa k vám opäť o 5 minút. Zatiaľ ďakujem. Takže môžeme pokračovať. V tejto druhej časti sa budem venovať priamo akciovému trhu v Latinskej Amerike. Čo sa týka výhľadu na rok 2011, ten je celkovo pre strany väčšiny analytikov, ako aj ten môj výhľad, je bíči a určite sa týka aj krajín emerging, teda Latinskej Ameriky. Ja som sa predtým, než som mal tento webinár, priznám sa moc, nevenoval tomuto akciovému trhu v tomto regióne, ale zdá sa, že naozaj ponúka zaujímavé príležitosti, o ktorých si určite dneska niečo povieme. Čo sa týka celkovo trhu ako takého, tak by mal mať oporu hlavne v komoditách, nakoľko väčšina z týchto ekonomík sa zaoberá práve vývozom komodít, ako aj očakávaniam rastu domáceho dopytu, pretože tieto ekonomiky, ktoré doteraz len exportovali, sa budú snažiť tiež získať niečo aj pre seba a jednoducho začne sa tam vytvárať silnejší domáci dopyt. To HDP na osobu, teda HDP per capita, zatiaľ v nich nie je nejako výrazné, ale jednoducho je len otázkou času, kedy sa bude úroveň života týchto ľudí zvyšovať a keď jednoducho začnú robiť niečo aj sami pre seba a domáci dopyt začne rásť. V Číne sa zatiaľ tieto stratégie nedaria, ale je to hlavne tým, že jednoducho domácnosti dotujú exportérov tým, že je yuan podhodnotený. Takže tieto zatiaľ krajiny Latinskej Ameriky tým, že majú tie meny voľne obchodovateľné, tak tento problém nemajú. Takže je len otázkou času, kedy príde k rastu domáceho dopytu. Čo sa týka nejakých stratégov, tak ja som si pozeral Morgan Stanley, ktorí čakajú rast akcií v Latinskej Amerike až skôr v druhom pol roku, a to kvôli zvyšovaniu úrokových sadzieb, ktoré by malo prísť a zároveň jednoducho situáciu v prospech toho ďalšieho obdobia presúva aj problémy v eurozóne, ako aj situácia v Japonsku, ktorá komplikuje túto situáciu. Takže tuto dole nižšie na tomto grafe je vývoj akciového indexu MSCI Latin America, teda indexu, ktorý sleduje krajiny a akciové indexy v Latinskej Amerike. A sú to vlastne ročné zmeny za posledných 10 rokov tohto indexu. Vidíme, že keď bola recesia 2001-2002, tak akciové trhy klesali, následne ale prišlo obdobie 5 rokov pomerne silného rastu. Rok 2008 bol znamení silného výpredaja, ale takmer celý tento rast dokázal akciový trh počas roku 2009 vymazať a počas roka 2010 sa už priblížil k svojim úplne na dosah, tým svojim maximám, takže ten priestor na ten rast by mal byť skôr limitovaný. Keď toto bola jednoducho nejaká korekcia tých predchádzajúcich úrovní, tak toto by už mal byť nejaký ten trošičku nižší rast po tomto silnom období. Ale keď sa pozrieme spätne na tú štatistiku nejakého bull marketu, teda bičieho trhu, tak vidíme, že tie prírastky sa približovali niekde úrovni 40%, takže takéto úrovne, takéto silné prírastky nečakám, ale jednoducho je možné, že zase príde obdobie nejakej silnej expanzie, kedy aj takéto zisky budú opäť na mieste. Takže
pozicionovať sa dobre teraz do akciových titulov v tomto regióne nemusí byť vôbec zlé. Čo sa týka jednotlivých regiónov a ich nejakých špecifických parametrov, takže začal by som Mexiko. Je to krajina, ktorá by mala profitovať hlavne z toho, akú vysokú má expozíciu k Spojeným štátom. Jednoducho je tam prejav silného pákového efektu, nakoľko pokiaľ obrovské HDP Spojených štátov vzrastie o napríklad 1%, v Mexiku sa tento rast do 1%, ak z neho nejakú jednu tretinu tvorí práve export z Mexika, tak sa to prejaví na ich menšom HDP vo veľa väčšej miere. To znamená, to je ten pákový efekt rastu US ekonomiky, ktorý by mal podporovať Mexiko ako toho najbližšieho suseda z kategórie Emerging Markets. Takže je veľmi pravdepodobné, že Mexiko ako také si zachová svoj silný ekonomický rast. Problémom je trošičku vyššie ohodnotenie, o tom si povieme neskôr, ale mexické akcie nie sú príliš lacné, ak sa na to pozrieme čisto z hľadiska price earnings, teda hľadiska pomeru price earnings. Brazília ako taká tá má veľmi dobré ohodnotenie, budeme sa tomu venovať, zároveň sa tam očakáva aj veľmi silný rast, ktorý by mohol skôr prekvapiť na pozitívnej strane, nakoľko sa čaká dosť značné spomalenie. Niekde tá úroveň 4,2% by bez problémov mohla presiahnuť aj 6%, to sú myslím odhady Credit Agricole, takže je tu značná možnosť toho, že Brazília by mohla zaznamenať silnejší ekonomický rast. Problém je ale inflácia, nakoľko keď pristúpi Brazílska centrálna banka k zvyšovaniu úrokových sadzieb, tak to určite nebude akciový trh brať pozitívne. Na druhú stranu, ale toto môže zvyšovať atraktívnosť meny a posúvať to trhy vyššie. Musíme si uvedomiť vzťah medzi tým, kedy nakupujeme niečo, čo možno rastie iba trošku a zároveň mena, v ktorej je to dominované, aj posilňuje. To je napríklad prípad japonského jenu, kedy japonské akcie stačilo, keď rástli pár percent, ale jednoducho tým, že jen posilňoval, tak sa to jednoducho prejavilo oveľa viac. Ak niekto mal napríklad nakúpené tie japonské akcie za doláre alebo za nejakú inú menu. Takže toto je niečo, čo by mohlo naďalej zvyšovať atraktivitu Brazílie a tie očakávania prírastkov v brazílskych reáloch a v dolároch sú dosť odlišné. Takže zvyšie sa, možno, že ekonomika teda bude mať vyššie sadzby, ale aj oveľa viac ohodnotenejšiu menu, takže môže to byť niečo, čo by malo zatraktívňovať brazílske akcie. Peru, ako sme si spomínali, je to ekonomika s veľmi dobrými makroekonomickými parametrami, ale problémom je teda jednoznačné orientovanie sa na komodity. Možno, že nie tak jednostranne, ako bolo Chile, ale jednoducho stále sú to len komodity, ktoré môžu ísť, ktoré sú jednoducho výrazne volatilné. Kolumbia, tá má vysoké ohodnotenie, problém je tu ale jednoducho regulácia, že môže prísť ku kapitálovým kontrolám a zároveň ani zatiaľ tu neboli nejaké prijaté kľúčové reformy, ktoré by uľahčili situáciu v tejto krajine. Čo sa týka Chile, je to krajina, ako sme si spomínali, ten veľmi nízky dlh, veľmi dobrá inflácia, takže je to krajina s najlepšími makroekonomickými parametrami, ale zároveň je to ohodnotenie aj najvyššie, takže Chile ako také nie je príliš atraktívnou destináciou na nejaké nákupy a zároveň aj štandardne si udržuje tento akciový trh v tejto krajine nejakú vysokú prémiu oproti ostatným krajinám v regióne, takže zatiaľ to nie je možno nejaká krajina, ktorá by tiež bola nejaká súdca na nejaké dlhodobé investovanie. Takže keď sa na to pozrieme spätne, Mexiko a Brazília vychádzajú ako tie krajiny s najlepšími parametrami a tie samotné tituly, ktoré si budeme spomínať, tak sa týkajú práve týchto dvoch krajín. Poďme sa teda pozrieť na brazílsky trh. Brazílsky kľúčový, brazílsky akciový index sa volá Bovespa. Aktuálne sa pohybuje jeho price earnings, teda pomer ceny tohto indexu k zisku na jednu jednotku tohto indexu na úrovni 11,52.
čo vôbec nie je vysoká úroveň a vzhľadom na to, že to je emerging market, vzhľadom na ten, ako sa očakáva ekonomický rast, tak je to veľmi dobré ohodnotenie a zároveň price earnings na celý tento rok sa pohybuje na úrovni 10,7, čo je tiež veľmi dobrý parameter. Zisky by mali rásť o 15% po tom, čo v roku 2010 vrástli o 27%, to znamená, že ten rast toho indexu o tých približne 100% bol odôvodnený aj rastom ziskov. Pomerový indikátor price to book sa pohybuje na úrovni 1,7, čo možno pre nejakých value investorov nie je príliš zaujímavé, ale v porovnaní s regiónom je to jedno z tých najnižších. Dividendový výnos 3,2% je stále vyšší než výnos amerických treasuries, respektíve možno, že trošičku nižší pri 10-ročných, ale stále je to jednoducho veľmi pekný dividendový výnos a zároveň index je výrazne podhodnotený oproti celému indexu MSCI Emerging Markets, teda proti indexu Emerging Economic. To znamená, že to ohodnotenie je celkovo veľmi zaujímavé. Ten vzťah medzi dolárovým vyjadrením ziskov a vyjadrením v brazilských reáloch ponúka nasledujúca tabuľka. Vidíme, že počas toho obdobia 2004, 5, 6, 7 jednoducho bol dolárová zmena tohto indexu alebo respektíve rastov jeho ziskov vždy väčšia v dolárovom vyjadrení, až na teda výnimku na rok 2009, ale celkovo jednoducho bola situácia naklonená investovaniu hlavne do ETF na brazilský akciový trh a do ADR-iek, teda do akcií brazilských spoločností, ktoré sa obchodujú v zahraničí, teda hlavne na burze NYSE. Takže Brazília ako taká vyzerá fundamentálne veľmi dobre ohodnotená a ak sa pozrieme na tie očakávania tých prírastkov ziskov, je to pre rok 2011 15%, pre rok 2012 15% v tom dolárovom vyjadrení, nakoľko sa už Morgan Stanley, vidíme tu zdroj Morgan Stanley, snažili započítať aj s tou posilnením reálu, tak by to malo dosiahnuť niekde úrovne okolo 20% rast ziskov, čo je veľmi, veľmi slušný rast. Čo sa týka Mexika, vidíme, že tam sú tie akcie trošičku drahšie. Hlavný index Mexika Bolsa Index aktuálne sa obchoduje na úrovni 17,5 násobku ziskov, čo znamená, že je to trošku vyššie ohodnotenie, stále to ale nie je nad úrovňou 20, teda nad hladinou, ktorá sa považuje v absolútnej hodnote, že jednoducho akcie sú už drahé. Price earnings na rok 2011 sa pohybuje na úrovni 14,67, čo je už trošičku nižšie, ale stále v porovnaní, keď to spätne dám s tou Brazíliou, tak je to trošičku vyššie. Takže Brazília je tu v podstate takým favoritom. Raziskov by mal v tomto roku dosiahnuť 16%, v dolárovom vyjadrení by mali byť tie zisky vyššie o 20%. V porovnaní s rokom 2010 sa teda očakáva rast, to vidíme z tohto stĺpca. Price to book, ako som už spomínal, oproti Brazílii je aj Mexiko drahšie, kde vidíme, že ten pomer je vyšší, dividendový výnos nižší, takže brazílsky akciový index v porovnaní aj s Mexikom, s tým druhým favoritom, je stále atraktívnejšie. Čo sa týka napríklad Morgan Stanley, ako tejto banky, ktorej sú tieto odhady, tak oni vlastne preferujú viac Mexiko, teda najviac, ale popri tom preferujú aj, myslím, že Brazíliu a Peru, ale jednoducho Mexiko ich favoritov. Nezdá sa mi, že to hodnotenie nejako zaujímavé pre nejaké
hurá nákupy, ale stále jednoducho je to trh, ktorý je veľmi dobre pozicionovaný voči Spojeným štátom a jednoducho stále je to mena, teda krajina Emerging Markets a ako sa robia nejaké ďalšie akronymy BRICu, tak jednoducho vo väčšine z nich figuruje aj Mexiko. Čo sa týka zaujímavých titulov, nech už prejdeme k nejakým zaujímavým príležitostiam. Schválne som vynechal nejaké technické analýzy a tak ďalej, pretože to je niečo, čo si každý už dokáže spraviť sám. Nechcel som tu vnášať nejaký svoj názor na ten trh, ale skôr som sa snažil vybrať aj z viacerých odporúčaní bank, ktoré tituly preferujú a prečo. A povedali sme si, že brazilský akciový index, akciový trh je najviac, teda najzaujímavejšie ohodnotený, ale samozrejme tieto parametre pre jednotlivé tituly, to by sme mohli stráviť hodinu jednou akciou, takže skôr som len vybral mená spoločnosti, dôvody, prečo by mali jednoducho zaznamenať nejaký silnejší rast. Pripomínam, že všetky tieto akcie sú obchodovateľné cez Saxo Trader, čo mi trošičku uľahčilo výber, pretože nie všetky tituly majú dostatočnú likviditu a nejaké parametre preto, aby mohli byť obchodované cez Saxo Trader a zároveň na NISE nie je až taký jednoducho počet týchto ADR, ktoré by boli obchodovateľné, takže ten výber sa mi zúžil. Takže začneme prvou touto spoločnosťou, rozdelil som to trošičku na sektory, vybral som niečo z ťažobného energetického sektora, banky a nejaké telekomunikačné spoločnosti, takže aj nejaké cyklickejšie a nejaké menej cyklické spoločnosti. Takže začneme prvou z nich, je to firma Gerdau, ktorá je práve z Brazílie, je to producent ocele. Táto firma by mala teda profitovať z toho stavebného boomu. Ak sme si hovorili o tom, že sa tam čaká nejaký prílev kapitálu, mal by smerovať do realitného trhu, tak toto je práve jedným z tých adeptov táto firma, ktorá by mala z tohto boomu profitovať, pretože ceny nebudú rásť len tak, jednoducho bude tam musieť prísť ďalší jednoducho stavitelia, ktorú začnú stavať a práve na stavanie práve tých nových typov nehnuteľností je treba práve oceľ, z tohto by mala vlastne táto firma profitovať. Zároveň, čo je ale skôr ďaleká než blízka budúcnosť, Olympiáda v roku 2016 by mala prijať práve oceliarskému sektoru. Videli sme to napríklad v Číne, kde sa muselo zastaviť výstavba na iných nehnuteľností, aby jednoducho sa mohli dostávať tie komplexy, ktoré sa stávali kvôli olympiáde. Takže možno, že tá olympiáda je ďaleko, ale jednoducho to pozicionovanie investorov by mohlo začať už, ak už nezačalo, tak jednoducho aj v blízkej dobe. Na čo upozorňujú analytici je, že akcia má z oceliarenských spoločností, zo všetkých oceliarenských spoločností, len z tých emerging markets, najvyšší očakávaný rast EBITDA, teda toho zisku pred úrokmi, daňami, odpismi, amortizáciou pre nasledujúce 3 roky. Takže je to akcia, ktorá je veľmi dobre ohodnotená v pomere s ostatnými spoločnosťami z tohto segmentu. Zároveň by firma mala profitovať aj z boomu v Spojených štátoch, nakoľko stavitelský sektor sa začína pomaličky, ale naozaj pomaličky rozbiehať aj v tejto krajine a zároveň veľa firiem, vzhľadom na to, ako rastú náklady na výrobu v Emerging Markets, začína presúvať aj svoje výroby do Spojených štátov, spätne do Spojených štátov, čo zatiaľ nie je vo veľkom vidieť, ale jednoducho, ak to budú chcieť spraviť a postaviť nejakú fabriku, tak bude ju treba z nejakého materiálu postaviť. Takže Gerdau ako firma, ktorá má veľmi dobré nastavenie svojich exportných liniek na Spojené štáty a celú Severnú Ameriku by z tohto vývoja mala profitovať. Spoločnosť Petrobras ako ďalšie adeptá si nemusím predstavovať. Brazílsky energetický gigant, cena ropy pokračuje vo svojom raste, spoločnosť je zaujímavo ohodnotená, takže toto je firma, ktorá vzhľadom na svoju veľkosť by nemala chýbať v žiadnom nejakom portfóliu. Tie akcie sa možno nevyvíjali až tak dobre, čo je jednoducho dôsledok predaja
predaja akcií, ktorý nastal nedávno, ale jednoducho tá situácia v energetickom sektore, očakávanie silného dopytu, očakávanie rastu cien ropy, mali tejto akcii prijať. Ja by som tu ukázal ešte takto narýchlo graf akcií tejto spoločnosti. Vidíme, že naozaj ten pokles bol naozaj výrazný, ale zdá sa, teda je dôvodom, je možno, že to jednoducho bol len nejaký jednorázový pokles a táto akcia obnoví svoj rast. Takže Petrobras vyzerá jedna tiež z tých akcií, ktoré by mohli pokračovať vo svojej rally. Toto trošičku to okno zatvorím. A ako tu práve vidím, forward price earnings ratio sa pohybuje na úrovni 10,5, čo vôbec nie je zlé. Ďalšou zaujímavou akciou je Vale, to je britská ťažebná spoločnosť. Je to hlavný producent ocele, čo je veľmi zaujímavé. Táto firma dokáže vytvoriť tonu ocele s najnižšími nákladmi vôbec zo všetkých krajín. To znamená, že čo sa týka nákladov, tak je najlacnejším producentom železnej rudy. Takže pokiaľ nejako výraznejšie narastie cena ocele, tak práve v tejto firme sú tie marže nastavené tak, že budú podporovať silný rast ziskov. Takže toto je firma, ktorá bude ťažiť tiež jednoducho z toho, že globálnej ekonomike sa bude dariť, bude tu nejaký boom a tak ďalej a tak ďalej. Takže je to veľmi zaujímavá spoločnosť. Čo sa týka ohodnotenia, tak sa obchoduje ako tu píšu analytici Morgan Stanley práve so značným diskontom oproti svojmu historickému forwardovému price earnings. To znamená, že budúce zisky sú teraz lacnejšie než kedykoľvek predtým. Takže to ohodnotenie tejto spoločnosti je tiež veľmi zaujímavé. Čo sa týka toho telekomunikačného sektoru a sektoru médií, tak táto spoločnosť Team Participal Quest, teda trošičku spoločnosť s komplikovaným názvom, je brazílskou telekomunikačnou spoločnosťou. Okrem toho jednoducho, že videli sme, ako mobilné telefóny a celý tento trh dokáže bez problémov výrazne zmeniť nazeranie ľudí na to, jednoducho, čo mobil môže byť, tak jednoducho od tejto spoločnosti sa čaká, vzhľadom na to, že je najväčším poskytovateľom dátových služieb v krajine, tak sa očakáva veľmi silný dopyt po jej službách a očakáva sa jednoducho, že tak ako každý chce mať najprv telefón, následne do neho internet a tak ďalej, mobilný internet všade. Jednoducho táto firma by mala práve ťažiť z tohto očakávania, že ľudia budú chcieť mať nové dátové zariadenia, budú chcieť mať iPady, iPhony a neviem aké iné zariadenia, ale tieto potrebujú odniekiaľ čerpať dáta, potrebujú nejaký ten tok dát. Práve táto firma je na to veľmi dobre nastavená, že má jednoducho svoje siete pripravené na to, aby zvládla tento nápor. Zaujímavou spoločnosťou, ktorú viacerí analytici vyzdvihujú, je mexická mediálna spoločnosť Grupo Televisa s tickerom pekným TV na Nise. Spoločnosť okrem toho, že zabezpečuje vysielanie, teda robí nejaké televízne programy, tak okrem toho sama aj tieto signály distribuuje. Dobre poznáme tie televízie u nás, majú skrátka väčšinou tri písmenka. A nie je to tá prepravná spoločnosť, tak jednoducho táto spoločnosť Grupo Televízia zároveň aj sama sa stará o doručenie tohto signálu, teda má sama vybudované káblové rozvody, sama má satelity, takže jednoducho okrem toho, že má príjmy z reklamy, z vysielania, má príjmy aj z toho, že vlastne doručuje svoj vlastný signál ľuďom priamo do domácnosti. Okrem tejto divízie má zároveň firma aj divíziu, teda som chcel hovoriť práve o tej divízii doručenia signálu.
To, čo je veľmi dôležité, čo ukázal vlastne cenzus, ktorý bol nedávno vykonaný v Spojených štátoch, je rastúca hispánska populácia v Spojených štátoch. A vlastne títo ľudia, tým, že sú nežijú v tej slabej mexickej ekonomike, ale práve v tej silnej ekonomike v Spojených štátoch, ale stále sledujú popri tom španielske vysielanie týchto televízií mexických, tak jednoducho očakáva sa, že príjmy z reklamy tejto spoločnosti by mali výrazne vzrásť a možno práve preto sa táto spoločnosť neobchoduje s tým možno najnižším price earnings pomerom, ale trošičku vyšším, ale jednoducho to očakávanie rastu populácie, zvyšovanie kúpyschopnosti a tak ďalej by sa jednoducho malo prejaviť na tejto spoločnosti rastom ziskov. Okrem spoločnosti tým participacúes, asi mi tam vznikla hrúbka, tak je aj spoločnosť American Mobile, teda jeden z najväčších poskytovateľov telekomunikačných služieb priamo v celej Latinskej Amerike, a takisto by jednoducho mala profitovať z toho, že nastane nejaký dodatočný rozvoj dátových služieb, telekomunikácií a tak ďalej. Takže je to jedna z tých tiež dobre ohodnotených spoločností vzhľadom na nejaký budúci rast ziskov, ktorá tiež stojí za zváženie. Prejdeme na tú poslednú sadu spoločností. Sú to dve finančné spoločnosti. Jedna je Intau Unibanco a druhá je Banco Bradesco. Je to druhá najväčšia banka v Brazílii. Jednoducho obe tieto ekonomiky by mali profitovať z toho, že jednoducho v budúcnosti začne byť tendencia k tomu, aby sa domácnosti začali zadlžovať. Jednoducho ten pomer dlhu k HDP je zatiaľ v týchto krajinách Latinskej Amerike ako taký veľmi nízky, ale je otázkou času, kedy jednoducho príde tam k tomuto búmu a domácnosti začnú využívať oveľa väčšej miere kreditné karty a začnú sa zadlžovať. Možno to nie je z hľadiska ďalekej budúcnosti dobrý trend, ale jednoducho pre tieto spoločnosti to určite dobrý trend je. Takže tieto firmy vyzerajú byť najlepšie nastavené na to, aby mohli z tohto vývoja profitovať. To sme si povedali niečo o jednotlivých tituloch, jednotlivých akciových trhoch, ako vlastne využiť tieto trendy. Pokiaľ nechceme investovať do priamo titulov, ponúkajú sa tu aj zaujímavé ETF-ka. Asi najpopulárnejším je E2TVZ, obchodované na NISE. Je to vlastne ETF-ko, ktoré sleduje len jednu ekonomiku, sleduje Brazíliu. Toto ETF má naozaj obrovský alokovaný kapitál, myslím, že to je okolo 14 miliard dolárov, takže naozaj investori masívne preferujú toto ETF na investovanie a špekulovanie na rast brazilského indexu. To, čo je dobré, je, že je práve denominované v dolároch a posilnenie brazilského reálu je okamžite započítané v cene tohto ETF, a teda aj keď brazilský index narastie o 10% a reál medzi tým posilní, tak to, ten zisk na tomto ETF-ku bude oveľa vyšší. Druhým zaujímavým je E2TV. Je to ETF, ktoré sleduje mexický trh, ktorý sme si povedali, že možno nie až tak zaujímavo ohodnotený, ale stále je to jednoducho trh, ktorý má vysokú expozíciu voči Spojeným štátom, môže byť samozrejme pre investorov atraktívny. Posledný z tých dostupných a likvidných, aj to som sledoval ako jeden parameter, z likvidných ETF-iek je ECH, ktoré sleduje čilský akciový trh a tiež môže byť zaujímavé na špekulovanie na nejaké pohyby tohto akciového trhu. Posledným nejakým širším akciovým titulom, teda ETF-kom, je GML. Robí ho spoločnosť State Street a je to S&P Emerging Latin America, teda nejaké kombinované ETF, ktoré sleduje tituly z viacerých akciových trhov. Takže ja dúfam, že vám môj dnešný webinár niečo dal, že zvážite nejaké investovanie do tohto akciového trhu.
Ako som už spomínal aj v spravodajstve, aj na začiatku, bol by som veľmi rád, ak by ste náhodou mali nejaké zaujímavé témy, ktoré by vás zaujali a chceli by ste sa buď s nimi vypodeliť, alebo chceli sa o nich dozvedieť niečo viac, aby ste písali, mailovali, kontaktovali nás cez chat a cez rôzne iné možnosti, ktoré máte. Boli by sme veľmi radi, ak by to bola nejaká zároveň interakcia medzi klientami a neklientami spoločnosti, takže budem veľmi rád, ak dostaneme nejakú spätnú väzbu. Ja vám želám úspešný zvyšok obchodovania, pekný zvyšok večera a zajtra sa s vami teším pravdepodobne pri trhovej štvrťhodinke. Takže pekný deň a dovidenia.